postavy XJčka alebo nejakej technologickej teda výbavy. Samozrejme britský luxus a kvalitná koža, veľmi veľké drevené obklady na dverách a na palubnej doske, masážne sedadlá a infotainment, Meridian audio a neskôr digitálny prístrojový panel. No a facelift XJčka prišiel v roku 2015, priniesol plné ledkové svetlá, nový infotainment pod názvom, myslím, že Ein Control Touch Pro. No a ako som hovoril, najlepšia a najspoľahlivejšia motorizácia u XJčka bol ten 3 liter diesel, 6 válec, 202 kW, 275 koní a najvýkonnejšia verzia bola XJR 575. Teda ešte, vážení priatelia, na záver je to vlajková loď, technologický vrchol a luxusná limuzína, ktorá poskytuje faktže vysokú úroveň komfortu, luxusu a technológií s výbornými spaľovacími benzínovými motormi a teda aj dieselovým motorom. Dieselový motor bol v ponuke iba jeden a faktže ponúkal veľmi komfortnú a dynamickú jazdu na to, aká je veľká táto limuzína. A čo spomenúť medzi konkurenciu? Takže zo začiatku rokov výroby, lebo to prišlo v 2009 roku, tak zo začiatku Audi A8 D4, ktoré bolo v tej dobe privedené alebo predstavené na trh, Mercedes-Benz S V221 a BMW 7 F01. Vyzerá to agresívnejšie, vyzerá to majestátnejšie a vyzerá to dizajnom futuristickejšie. Toto je taký ojedinelý vzhľad alebo zjav na ceste. A faceliftová verzia, ktorá prišla v roku 2015, mala konkurenciu BMW 7 G11, Audi A8 D5 a S-klasu V222 model po facelifte. No a ako som hovoril, mrzí ma, že to v roku 2019 skončilo bez nástupcu. Za mňa najkrajšie XJčko z môjho pohľadu, aké bolo vyrobené. A veľmi sa mi páči a tiež to patrí k mojim vysnívaným autám. A samozrejme nezabudajme na Lexus LS. Takže boli aj krátke verzie, aj ten long wheelbase, teda long. A ten najlepší motor v XJčku je ten 3 liter 6 valec diesel, 202 kW, 272 koní. A čo je taký paradox, tak napríklad predchádzajúca generácia Audi A8 D3 mala výkon 202 kW, 272 koní v prípade verzie 4 liter TDI V8. No a Jaguar to vlastne ten výkon vtesnal do 6 valca. No a samozrejme mal už ten kvázi ako keby digitálny prístrojový panel, ale veľmi ma to potešilo, že som toto auto videl naživo a že som si mohol o tom s vami pokecať, lebo proste milujem túto generáciu XJčka najviac zo všetkých, ktoré boli predstavené. Takže srdečne ďakujem, vážení priatelia, za pozornosť. Moje meno je Matúš Rejta, prajem všetko dobré, kopec plnených trány, nech sa vám darí a toto bol Jaguar XJ. Ďakujem, priatelia, nech ste zdraví. Čau, kráska, milujem ťa.